Vitajte na našom kanáli, kde sa dnes bližšie pozrieme na fascinujúci, ale tragický príbeh operácie Barbarossa. Tento vojenský útok mal zmeniť priebeh druhej svetovej vojny a zanechal trvalé dôsledky. Operácia Barbarossa bola nemecká invázia do Sovietskeho zväzu, začatá 22. júna 1941. Bola to najväčšia vojenská operácia druhej svetovej vojny a pre Hitlera kľúčová v jeho pláne rozšíriť Tretiu ríšu na východ. Medzi hlavnými generálmi, ktorí viedli túto operáciu, bol napríklad generál Heinz Guderian, známy pre svoje taktiky bleskovej vojny. Bol to majster v rýchlom a efektívnom nasadení tankových jednotiek. Ďalším kľúčovým generálom bol Friedrich Paulus, ktorý neskôr velil 6. armáde pri Stalingrade. Jeho skúsenosti a strategické schopnosti boli zásadné pre počiatočné úspechy nemeckých síl. Nemecké sily boli rozdelené na 3 hlavné fronty: severný, stredný a južný. Každý front mal svoje ciele, ktoré zahrňali dobitie mestských centier ako Leningrad, Moskva a Kyjev. Na severnom fronte sa nemecké sily snažili dosiahnuť Leningrad. Hoci sa nedostali až do centra mesta, blokáda, ktorú vytvorili, spôsobila obrovské utrpenie jeho obyvateľom. Na strednom fronte bol hlavným cieľom útoku Moskva. V októbri 1941 začala bitka o Moskvu, no silná ruská obrana a príchod zimy zabránili Nemcom v dobití hlavného mesta. Južný front sa zameriaval na oblasť Ukrajiny a Krymu. Rýchle nemecké postupy v tejto oblasti umožnili dobitie Kyjeva, no neskôr sa situácia začala meniť proti Nemcom. Operácia Barbarossa mala ďalekosiahle dôsledky. Spočiatku úspešná nemecká ofenzíva sa postupne zmenila na katastrofu, hlavne kvôli zlej príprave na ruskú zimu a silnému sovietskému odporu. Sovietská reakcia bola tvrdá a organizovaná. Pod vedením generálov ako maršál Žukov sovietske sily podnikli mohutné protiútoky, ktoré nakoniec zvrátili priebeh vojny na východnom fronte. Keďže nemecké sily utrpeli čoraz väčšie straty, operácia Barbarossa sa nakoniec stala začiatkom konca pre nacistické ambície na východe. Prišla porážka v Stalingrade a obrat v prospech spojeneckých síl. Tento príbeh nám pripomína dôležitosť strategického myslenia a dôsledkov vojenských rozhodnutí. Operácia Barbarossa zostáva jednou z najdôležitejších kapitol v histórii druhej svetovej vojny. Ďakujeme, že ste sa k nám pripojili na túto cestu do histórie. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber a zdieľať ho s priateľmi. Tešíme sa na vás pri ďalšom videu Dejiny sveta v skratke. Ďakujeme.